Pokiaľ hľadáte objekt s priestormi na podnikanie a zároveň na bývanie, bude vás zaujímať táto nehnuteľnosť v blízkosti mesta Liptovský Hrádok v maličkej obci Liptovská Porúbka. Celý objekt na pozemku s celkovou výmerou 498 m2 a zastávanou plochou 207 m2 má na prízemí prevádzkové priestory, vhodné ako sklad alebo výroba, prípadne niečo iné. Na poschodí na ploche 171 m2 sú dva krásne, veľké podkrovné byty. S týmito parametrami máme širokú škálu využitia. Pokiaľ je prioritou podnikanie, byty môžete dať do prenájmu alebo naopak bývať v podkroví a prenajímať priestory. V exteriéri máme parkovacie alebo manipulačné spevnené plochy. V zadnej časti pozemku sa nachádzajú prístrežky o celkovej výmere 52 m2. Verím, že vás ponuka zaujala, ale v každom prípade sa treba prísť pozrieť osobne. Moje meno je Robert Bela a budem sa na vás tešiť.